Jsme v hoteli Kempinski v Bratislave a ideme za paní Máriou, ktorá je chyžná a ktorá bude medzi prvými, čo si budú môcť prečítať tento náš časopis magazín Vida. A ja za ňu budem upratovať izby. Aké úlohy máte pre ňu pripravené? Detailne upratovať izby. Typneš si, čo by pre ňu najťažšie? Najťažšie pre ňu bude asi posteľ, lebo to je asi taký najdôležitejší bod tej izbe. Aký máš vzťah k upratovaniu? Ja upratujem vtedy, keď si potrebujem v hlave trošku vytriediť myšlienky, lebo to je práca, nad ktorou netreba premýšľať a pri ktorej sa dá premýšľať nad tým, čo potrebujem mať premyslené. Nemám rada zmývanie dlážky a mám rada umývanie kuchyne. Keď idem spať, tá kuchyňa musí byť úplne čistá, lebo moja babka mi vždy hovorila, čo keď náhodou sa niečo stane a prídu ti v noci cudzí ľudia, tak musia vidieť, že si čistotná a že v kuchyni máš v poriadku. Moje meno je Jana. Ja som Evita, no ale čistotu hovorila, takže nech sa páči. Všetky sú pripravené, takže najprv jedálne vás zoznámim z féry. Dobre. Ja som včera nejedla, aby som sa zmestila do SK, ale teda neviem. Kľúček dnes nesiem. Nie. A prečo? Lebo mi nikto nepovedal. Je vodná policia. Okej. Okay. To je neuveriteľné, že hotel má svet vo svete. No dobre, tak čo robíme? Dávame dole pred obličku. No, teraz sa cítim jak doma. Takže príjemne kontrola. Čo to tam? Aha, takto, hej. A toto niekto máme vysieť? Aha, to ide tiež. Aha, dobre. Aj tá strana. Dobre, nie som vaša chyžná. Mám ísť záchod? Ok. Čau, daj mi nejakú. Ako si spokojná s Evitinou prácou? Fantastické, super. Pomohla mi a ja som si mohla aspoň na chvíľu oddychnúť. Ok, tak to máme za sebou. Upratali sme, teda snažili sme sa. Neviem, či Mary sa nevrátila a nerobila veci za mnou, ale v každom prípade aspoň mala chvíľočku času a trošku si utichla a trošku si polistovala v magazíne Evita.